Čau všetci, zdravím vás David K. Masta a dnes vás vítám pri úplně inakšej hre. A táto hra sa volá Titanfall a je zatiaľ v bete, za chvíľu vychádza. A tuto vidíte, ako si vyberám kartičky, ktoré keď spálíte na začiatku, tak vám dodajú taký boost ako keby. Lenže som si ich nestihol všetky vybrať. Takže kým sa to teda bude načítavať, Titanfall je hra, je to strieľačka a je to vyrobená od originálneho Infinity Ward, to znamená jak bolo MV1, akože tí, čo robili MV1, urobili túto hru a táto hra má veľmi veľký potenciál. Tuto vidíte moju klasu, zabudol som si dať Alešensku, to je Bube a toto je môj Titan. A spálíme túto. Už som mal svoju rýchlosť hneď na začiatku. Takže vám to ukázalo. No a budeme hrať niečo ako, no je to Domination, ale to bolo Hardpoint. A cieľom je jednoducho vidieť tam dole body. Oni už stihli zobrať C-čko, aby ich je viacej. A môj názor o tejto hre je jednoducho, že totálne super. Vychádza o 2 týždne a ešte dali takto, aby ľudia vyskúšali, že čo to je. To je to, čo chýba Call of Duty. A tam som videl jedného, ale nechám ho prejsť. Potrebujem... Ooo, poď sem môj. Oberie náš prvý kill a je tuto. Takže mu idem zo zadu. Takže nie, mne išiel vlak zo zadu. Nevedel vyskočiť chlapec kudak. Lager a sprayer, dobre. Dobre, mate. Dobre, tak im skúsme ísť túto zozadu. Videl som tu dve bodky. A jednu vec neznášam, a to je taká pištolka. Ktorá automaticky zameriava. A toto sú jednoducho bodky, aby ste mali stále na čo strieľať. A to som jednoducho nevedel, kam mám ísť. Všade na mňa strieľali. No ako som hovoril, podľa mňa je táto hra super. Keby som mal teda tie peniaze, tak by som si ju kúpil. Je tu jednoducho stále action, utekáte, stále bola čo strieľate. A môžete one takéto parkoury robiť, skákať po budovách, keď sa nudíte. Táto mapa není taká na skákanie, ale uvidíte takú jednu, ktorú som tiež nahral. Tak tam bude totálny parkour. A tuto som padol, takže do riti. Ale chlapec uteká, ale nezabije ma, lebo ja ho zabijem prvý. Ale je tu aj sniperka, aj všetko, takže je tu pre každého niečo. A to sa ešte spolu zabiť. Toto zneutralizujeme. Toto je podľa mňa asi najlepšie miesto, kde brať Bčko. No ako hovoril som, je to teraz open beta, je to dodnes. Takže kto chce, kto má dobrý internet, to ešte stihne stiahnuť a zahrať si. Ja nechápem, kde bol môj aim. A teraz si zavoláme Titan, aj keď ja rád moc Titanom som není. Tak vám ho ešte znova, tak ho vám teda budem prezentovať. Ideme do neho. Pekne ma hodí do vnútra, to bol jeden. Zabijeme botov. Oooo, zabijo! Automaticky ma to teraz vyhodilo. A takto väčšinou vyzerajú boje s Titanami. Toto som veľko videl. Neviem, kde bol presne. Možno tuto hore. To je jedno, skúsim ísť zobrať bot. Pozor tuto hore. Dobre, už teda to zoberieme. A máte tu ešte jeden taký mod, to je Team Deathmatch. To je... Zbierate body tým, že všetko killujete. To je do 250. A čo je teda dobre správne, si myslím, že sú tí boti.
Aj keď bak, kto si myslí, že oh, boty vám všetko dávajú. Zasraný lager. Ale v tejto hre, keď zabijete bota, tak moc toho nedostanete. Takže nemyslím si, že to je zlý nápad. Aspoň máte stále čo strieľať a nemajú taký veľký damage, že by vás to strašne ohrozilo. Takže tí, čo sa sťažujú, že ho zabije veľký bot, tak musia byť akože fakt zlí. Ako teraz úplne, oni kým na vás vystrieľa, tak vy už trikrát zabijete. A teraz tam boli dvaja, zabili ma teda, ten sa zavolá aj Titan, tak aj ja si zavolám. Ale ja rád bežím. Teraz viete, ak vyskočil na strechu, tak ja skúsim ísť za ním. Tu tie parkoury, a už ho stihol zabiť. A môj Titan teraz je, len tak stojí, tak ja som mu teraz povedal, že nech sa hýbe a sám killuje, aby som ja mohol zobrať tento bot. Hodím mu tu, skúsim granát, keď je hore. Ak nie, tak skúsim hodiť na strechu. Takže skúsme to zobrať. A toto... Jedna vec, čo sa tu nikdy nezmení, je, že keď ho... Tu nemáte nožík, ale normálne ho takú do ksichtu mu kiknete. A je to one shot, one kill, takže... To je jediná vec, ktorá ma na tejto hre sere, že to jedno kopnutie vás zabije. Ale je to dosť ťažké hitnúť. A potom máte také veci, že takto skočíte na neho. A môžete ho takto pekne zničiť. Oh, ja som pekne vyletel. A videl som, kam to skočil, takže si ho skúsim zabiť. Dobre, nice. Tam vidíme ďalšieho a máte ešte extra zbrany, ktoré sú silnejšie proti Titanu. To je napríklad táto, ale ja musím prebiť a schovať sa. Máme si znovu takúto zbraň, ide sem, tak ja si zmením na Titan zbraň. A on to zobral so shieldom, tak zavolám si Titana. A dúfam, že ho teda zabije. Ja toto nezvládnem sa mu ochraniť. Proti jednému Titanovi. Poviem mu, že má zaútočiť. A tento už je pomaly zničený, takže vyskočí. Pozrieme sa, kde padol pilot. Môžete skoro zničený. Tak nevidím žiadneho pilota, takže pome. Sme prehrávali, ale zatiaľ teda vyhrávame. No, nevyhrávame. On mi píše, a tento ma skoro zastúpil. Ale ja chcem vyskočiť na neho a zničiť ho. Takže pome. A on sa nebude hýbať, on bude... Lebo nikto není v ňom. Ale tu je enemy. A ja použijem svoju schopnosť na to, aby som bol rýchlejší a mohol utiec. Než by som bol mŕtvy. Vyskočíme sem. Pozrieme sa, či tady o to vlak nejde. Nikto tento nastúpil do Titanu, takže ja teraz pôjdem takto zo zadu. Skočím hore, ešte raz hore. A pozriem sa na C-čko. Nám si toto prebijeme. Nevidím ani kam strelám, dobre je tam. Išiel tady o to. Ja teraz skúsim skočiť na neho, dobre. Bol skoro zničený, tak ho je ten dokončil. A zase tu je niekto na C-čku. Skúsime tam skočiť. A zase mi, že toto som ho videl. Dobre som ho videl, ale... Prišiel mu ďalšia, spálime si ešte jednu kartu. Ktorá nám dá lepšiu zbraň. Takže sa spolneme. A takto môžete robiť parkour. A skočiť na to. A tak ďalej. A máte taký dvojskok. Ktorý vám dáva tú schopnosť, že môžete skočiť aj ešte raz. Aby ste sa dostali ďalej. A ja skúsim skočiť na tohto a urobím mu trocha damage. Lenže jeden bol za mnou, nice. Takže škoda. Zavolujem si teda Titana, tam. Nech ide znova sám, alebo ukážem vám ešte v Titanovi. Jak sa hra. Aj keď ja s ním nič neviem. Ale radšej som vonku teda. A tým, že nedostávate tak veľa kill, tak podľa mňa, aj keď... Není sú tam tie killy.
sa jednoducho takto môžete terminovať. Tu som videl jedného. Ja som si schovať, aby som mi doplnil shield. Ja toho skúsime zabiť. Hej, aj ty môj, ty kokos, jak uteká. Tak ho zašlapneme. To za mi tiež ľúbi tá schopnosť, že môžete vlákom zašlapnúť. Strašne, je to rozdiel a myslím, že táto hra má teda ten konečne potenciál zničiť Call of Duty, akože zničiť, ako zničiť, hej. A neviem, ako by som to vysvetlil. Automaticky ma to vyhodilo a zabil som sa sám tým, že ja mám oné taký nukleárový reaktor, ktorý robí extra damage a ako vidíte, prehrali sme, tak sa musíme dostať hentam. A ten sa snaží dostať aj. Celkovo cieľ, keď prehráte, je utiecť. Ale oni môžu zničiť, najprv zabijú vás, môžu ešte pritom zničiť tú loď, pre ktorú, no, ktorá pre vás ide. Takže títo naši, veľa ľudí sa tam dostane, dostaneme ešte extra XP. 12 na 6 v tejto hre je super skore, verte mi. Na hardpointe. Mal som už lepšie, hej. Ale nie vždycky sa podarí. Takže toto je pre vás Titanfall. Dúfam, že sa to ľúbi. Ja to teda budem sa snažiť kúpiť, lebo ma to strašne baví. A určite si myslím, že to má, ako som hovoril, ten potenciál zničiť Call of Duty. A tak to uvidíte ešte koľko XP. Bete je maximálne level 14. Tu vidíte, ktoré challenge som splnil. Skoro všetky, ktoré sú zaplnené. A tuto vám ešte ukážem, že aké karty, že jak zbierate tie karty. Vidíte, tu máte samé karty. Takže tak. A to je pre vás teda Titanfall. Sorry, že to tam blikalo, to neviem prečo robí. Takže my sa uvidíme pri ďalšom videu a ako vždy dajte like, komentujte a zdieľajte a dajte odber, keď chcete vidieť ďalšie video odo mňa. Takže čaute.